Spirulína je super potravina. Je to prírodná sladkovodná riasa. Už stáročia sa používa ako prírodný doplnok výživy na podporu zdravia a vitality. Obsahuje 60 až 70 bielkovín, chlorofyl, železo, vitamíny, skupiny B a E, minerály a antioxidanty. Podporuje imunitný systém, pomáha pri únave a vyčerpaní, podporuje detoxikáciu organizmu, prispieva k zdravému tráveniu a podporuje mitochondrie. Mitochondrie sú malé, ale nesmierne dôležité súčasti našich buniek. Hovorí sa, že sú to elektrárne buniek, pretože práve v nich sa vyrába energia, ktorú telo potrebuje na všetko. Od pohybu, dýchania, myslenia až po regeneráciu majú vplyv na hormonálnu rovnováhu, imunitu, stárnutie buniek, regeneráciu a hojenie, funkciu mozgu a nervového systému. Keď mitochondrie nepracujú správne, môže sa to prejaviť únavou, vyčerpaním, slabou imunitou a hormonálnymi problémami. Tu môžete vidieť, že Spirulina tiens má krásnu tmavo-zelenú farbu. A práve táto farba je jedným z jasných znakov kvality. Svedčí o tom, že spirulina je správne a šetrne spracovaná, bez zbytočných zásahov, ktoré by ju ochudobnili o to najcennejšie. Tmavo-zelený odtieň naznačuje vysoký obsah chlorofylu a zachovanie všetkých dôležitých látok, ktoré by spirulína mala prirodzene obsahovať. Vďaka tomu si uchováva svoje priaznivé účinky na organizmus, podporu imunity, vitality, energie a celkovej rovnováhy tela.